Vedeli ste, že darcovia z iných európskych štátov môžu pri darovaní na Slovensko vďaka sieti Transnational Giving Europe využiť daňové výhody vlastnej krajiny? TGE v zahraničí veľmi intenzívne využívajú mimovládne organizácie, univerzity, nemocnice či iné neziskové organizácie, ktoré buď majú, alebo sa snažia získať individuálnych i firemných darcov z iných európskych krajín. Finančnú podporu takto získava aj parížsky Louvre, mimovládna organizácia Save the Children či univerzity od svojich absolventov v zahraničí. Neustále sa rozširujúca sieť TGE pôsobí v 19 európskych krajinách a v roku 2021 sprostredkovala finančné dary vo výške viac ako 30 miliónov eur. Chcete sa o TGE dozvedieť viac? Stačí ísť na naše webové stránky www.karpatskanadacia.sk a rozkliknúť si sekciu Získaj podporu alebo nás kontaktujte na pge@karpatskanadacia.sk. Karpatská nadácia je výlučným partnerom TGE na Slovensku.